Cintoríny sa zaplňajú ľuďmi, na hroboch pribúdajú zapálené sviečky, chryzantémy. Tie sprevádzajú naše nostalgické myšlienky. Patria blízkym, ktorí už nie sú medzi nami. Sviatok všetkých svätých určil v 8. storočí pápež Gregor na 1. november. Medzi svätých patrili okrem známych kresťanských svätcov aj všetci kresťania pochovaní v rímskych katakombách. Už v 11. storočí sa začalo so spomienkovými slávnosťami na počesť významných príslušníkov radu v západoeurópskych kláštoroch. Postupne sa v rímskej cirkvi rozšírili a zakotvili 2. novembra ako Deň dušičiek. Tento sviatok sprevádzali v rôznych častiach Slovenska zvyky symbolizujúce kontakt so zosnulými. Z 1. na 2. novembra niekde napríklad nechávali na stole jedlo a nápoje. Inde zas dávali toto jedlo chudobným, ktorí sa potom z vďačnosti modlili za duše mŕtvych. Dodnes patrí tento sviatok medzi tie, ktoré zbližujú príbuzných aspoň na pár hodín. Z ďalekých kútov, kam sa roztratili, sa vracajú na miesta svojich spomienok. Postoja pri hroboch, podúmajú, nostalgicky sa vrátia do čias, keď tí, čo odpočívajú pod kamennými náhrobkami, boli medzi živými. Pred očami ožijú obrazy minulosti. Dolu tvárov stečie slza, hruď zaťaží balvan smútku. Také sú dušičky. Nostalgické, smutné. Sú však aj o stretávaní nielen s mŕtvými, ale i so živými. Veď koľkých známych na cintorínoch postretávame. Vidíme, ako sa zmenili, prehodíme pár slov. Niektorí sa možno zídeme pri jednom stole v družnej debate. Stretneme sa so svojimi súrodencami, príbuznými, známymi. Zaspomíname si na tých, ktorí nás opustili a odišli tam, odkiaľ niet návratu. Povieme si, čo má kto nové, čo prežil, čo ho čaká. Sila zosnulých je teda aj po ich živote veľká. Veď dokážu to, o čo sa mnohí celý rok márne usilujeme. Pre nich sa predsa stretneme s blízkymi, zastavíme aspoň na chvíľu cválajúci čas a dokážeme svoje myšlienky venovať niekomu inému. Zamyslíme sa nad tým, ako naši blízki príbuzní žijú, či im netreba pomôcť. V prímestských častiach mesta Čaca sa okrem rekonštrukcie materskej škôlky Milošova, dobudovanie cezhraničnej spolupráce projektu Geopark Megonky Šance či rekonštrukcie detských ihrisk v Čadečke pribudli aj nové asfaltové povrchy na podzavoze a na miestach, kde to ľudia už skutočne potrebovali. Som rád, že sa nám postupnými krokmi darí ukrajovať z požiadaviek obyvateľov volebného obvodu číslo 2 Milošovej, Čadečky a Podzavozu a že stojíme na nových vybudovaných cestách, ktoré si vyžadovali naozaj opravu a plus nový asfaltový povrch. So zmenou letného času na zimný sa menia aj úlohy poslancov mestského zastupiteľstva, ktorým sa blíži obdobie tvorby nového rozpočtu a kontrola plnenia úloh odchádzajúceho roka. Nachádzame sa na Podzávoze, kde sme boli pozrieť cesty u Gaboreho, u Ščúriho, plus u Špindli a som potešený, že aj ľudí, ktorí tu žijú a bývajú, to naozaj teší a baví a vedia to oceniť, pretože takúto novú cestu tu naozaj potrebovali. Ja som nedávno pripravil a na komisii dopravnej komisii odprezentoval kompletný návrh vybudovania cestných komunikácií pod správou mesta, ktorý bol všeobecne prijatý a verím, že z neho budeme postupne ukrajovať, aby sme mohli a mali čo neskôr konštatovať a ľuďom ukázať, že sa podarilo urobiť. Komplexný návrh opravy a výstavby nových ciest v prímestskej časti Milošova, Čadečka, Podzávoz prispeje k lepšej orientácii a prehľadu.
Pozornosť samosprávy sa má vďaka neutíchajúcej poslaneckej iniciatíve a tvrdej práci postupne dostávať do prímestských častí všade tam, kde to ľudia potrebujú. Som rád, že sa pozornosť postupne dostáva aj do prímestských častí, a tam, kde na to ľudia neboli zvyknutí, a verím, že sa nám to bude naďalej postupnými krokmi naplňať a tým ľuďom vychádzať v ústrety. Nejde všetko naraz, ale sme trpezliví, sú tu ľudia, ktorí pochopia aj nejaký argument, ale pravda taká, ale že už dlho čakali, no keď vidia výsledky a reálnu prácu, tak postupne chápu aj tú časť, že ešte chvíľočku treba vydržať. Ako sme dnes na Podzáloze, pôjdeme smer Megoňky, takisto smer Čadečka, Michaliny, a tým pádom môžeme mať prímestskú časť alebo obvod číslo 2 veľmi pekne urobený. Bojovať proti drogám sa dá viacerými spôsobmi. Mesto Čadca sa rozhodlo pre inovatívny a doslova revolučný spôsob. Pred 3 rokmi ako prvé mesto na Slovensku privítalo Revolution Train, alebo inak protidrogový vlak. Nejedná sa o klasický dopravný prostriedok, ako ho poznáme všetci, ale jeho vozne pozostávajú z interaktívneho obsahu, ktorý žiakom sprostredkúva príbeh, ktorý sa skutočne stal. Tento rok sa opäť zastavil na našej vlakovej stanici. Tento vlak navštívili naši žiaci základných škôl, ale aj stredné školy a jednoducho toto má obrovský význam, aby sme poukázali, čo drogy môžu spôsobiť človeku. Mnohí sa ma pýtajú, že prečo zrovna Čadca a protidrogový vlak. No, samozrejme, môj názor je jasný. Keď zachránime čo je len jeden ľudský osud, tak to má obrovský význam. Lebo nám je jasné, že drogy sú pliaga a proti pliage treba bojovať. A treba jednoducho robiť túto prevenciu a som veľmi rád, že mesto Čadca ako jediné mesto a prvé mesto na Slovensku takýto protidrogový vlak privítal a robí takúto prevenciu a v tomto budeme pokračovať. Som takisto rád, že už mnohé mesta jednoducho privítajú tento protidrogový vlak a že sa to rozšíri aj na celé Slovensko. Hlavnou cieľovou skupinou vlaku sú deti a mládež vo veku 12 až 17 rokov. Pretože táto skupina je najviac ohrozená a dá sa povedať, že dennodenne je v tom riziku, kedy môžu siahnuť po drogách. Je to určené v prvom rade na prevenciu drogovej závislosti mladých ľudí a začíname tu hlavne s cigaretami a alkoholom. Počas tranzitu vlakom majú mladí ľudia možnosť oboznámiť sa so zhubnými následkami drog. Sú konfrontovaní so svetom, ktorý na nich číha za každým rohom. Všetko je zasadené do reálneho kontextu, čo umocňuje interaktívny zážitok. V tom vlaku sa nachádzajú 4 kinosály, kde títo mladí ľudia majú možnosť vidieť príbeh, ktorý je naozaj skutočný, ktorý sa stal, je veľmi reálny a počas toho tranzitu s nimi rozprávame o tých nástrojoch a o tom, čo vlastne tam vidia. Protidrogovým vlakom to nekončí. Po jeho odchode pokračuje prevencia na poli škôl, kde mestská polícia získava ďalšie dôležité informácie v boji proti drogám. Vlak odíde odtiaľto a my ďalej ako tí lektori a mestská polícia s tými žiakmi pokračujeme ďalej v tých vzdelávacích procesoch a robíme náväzný program a je to trestnoprávna zodpovednosť v súvislosti s užívaním omamných látok. Keď nastúpite na tento vlak, niečo sa vo vás zmení. Rozšíri vám obzory o doposiaľ nepoznanú realitu a zapôsobí na vaše zmysly spôsobom, ktorý vás naučí rozlišovať to dobré a zlé. To je Revolution Train. Dobrý deň, vážení televízni diváci. Vítajte pri ďalšej časti právnického okienka Kysuckej televízie. Touto časťou právnického okienka budem pokračovať o vyporiadaní spoločného majetku bývalých manželov, ktorý nebol zahrnutý v dohode o vyporiadaní bezpodielového spoluvlastníctva a ani v súdnom rozhodnutí o vyporiadaní bezpodielového spoluvlastníctva. Na úvod zopakujem z predchádzajúcej časti, že okrem zákonného vyporiadania upraveného občianskym zákonníkom existuje aj osobitná úprava vyporiadania bezpodielového spoluvlastníctva manželov zákonom o konkurze a reštrukturalizácii.
V jej rámci je na vykonanie vyporiadania tohto majetkového spoločenstva, ktoré zaniklo vyhlásením konkurzu podľa zákona, teda bankrotu, na miesto manžela úpadcu oprávnený správca, a to vrátanie podania návrhu na vyporiadanie bezpodielového spoluvlastníctva súdom. Dohodu o vyporiadaní bezpodielového spoluvlastníctva je správca oprávnený uzavrieť len vo forme zmieru schváleného súdom. Predmetom dnešnej časti je vyporiadanie majetku bývalých manželov, ktorý nebol zahrnutý v dohode a ani v súdnom rozhodnutí o vyporiadaní bezpodielového spoluvlastníctva manželov. Zmenou občianskeho zákonníka, ktorá je účinná od 1. novembra 2008, bol doplnený občiansky zákonník o takúto právnu úpravu. Táto úprava odstraňuje pochybnosti či právnu neistotu o tom, aký právny režim sa vzťahuje na ten spoločný majetok bývalých manželov, ktorý nebol zahrnutý v dohode o vyporiadaní bezpodielového spoluvlastníctva manželov alebo v rozhodnutí súdu o vyporiadaní bezpodielového spoluvlastníctva. Na tento majetok sa vzťahujú zásady o vyporiadaní zo zákona, rovnako ako v prípade, ak sa bývalí manželia v zákonnej trojročnej dobe nevyporiadajú medzi sebou dohodou, alebo ani jeden z nich nepodá súdu návrh na vyporiadanie. To sa týka aj prípadov, keď sa o rozdelení bezpodielového spoluvlastníctva rozhoduje v dedičskom konaní, respektíve aktuálnejšie to bude v obnovenom dedičskom konaní po smrti jedného z manželov. Podľa prechodného ustanovenia v občianskom zákonníku sa táto úprava zákonného vyporiadania tzv. Zabudnutého majetku použije na vyporiadanie bezpodielového spoluvlastníctva manželov, ak rozhodnutie súdu nadobudlo právoplatnosť alebo dohoda medzi bývalými manželmi bola uzavretá po 31. októbri 2008. Takéto obmedzenie účinnosti tohto ustanovenia sa však javí ako nesprávne. Naopak je dôvodné umožniť jeho aplikáciu na všetky existujúce prípady objaveného alebo zabudnutého majetku bez ohľadu na to, či bola medzi bývalými manželmi uzavretá dohoda alebo či rozhodnutie súdu nadobudlo právoplatnosť. Napokon ani výkladom doterajšej právnej úpravy, ktorá platila do tejto zmeny, týkajúcej sa majetku, ktorý sa nezahrnul do dohody manželov uzavretej do 3 rokov od zániku bezpodielového spoluvlastníctva alebo ktorý nebol zahrnutý v rozhodnutí súdu o vyporiadaní bezpodielového spoluvlastníctva, nemožno dospieť k inému záveru než k tomu, čo bolo zavedené aj zmenou občianskeho zákonníka od 1. novembra 2008. Zákon pripúšťa tiež aj obnovenie bezpodielového spoluvlastníctva, avšak len takého, ktoré zaniklo, respektíve bolo zrušené za trvania manželstva a manželstvo trvá. Keďže bezpodielové spoluvlastníctvo môže existovať len medzi manželmi. Ak teda za trvania manželstva bezpodielové spoluvlastníctvo zaniklo, môže sa obnoviť len rozhodnutím súdu vydaným na návrh jedného z manželov. Vážení televízni diváci, týmto táto časť právnického okienka končí. Ja vám ďakujem za pozornosť a uvidíme sa pri nasledujúcej časti právnického okienka Kysuckej televízie. Dovtedy, dovidenia. Mesto Čadca má okrem realizácie investičných projektov aj novú kauzu. Spôsobil ju údajný neznámy páchateľ, ktorého má odhaliť policajné vyšetrovanie. Na ulici Andreja Hlinku bolo nedávno vyrúbaných 17 stromov. Bolo to 17 hodnotných stromov, prevažne líp, ktoré nenávratne zmizli z tejto ulice. V Čadci máme ešte zo pár takýchto stromov, zo pár takýchto alejí, alebo teda jednotlivých stromov, o ktoré by bola škoda prísť. Informácie a fakty, ktoré sme zisťovali ohľadne tejto záležitosti, začínajú byť tak neprehľadné, že sme požiadali o pomoc príslušné orgány.
Uskutočnený výrub cenných stromov nebol vopred hlásený a ani povolený, do čo Čačanov dokázalo nahnevať najviac, nakoľko vedia, aké je zdlhavé vybavovanie zrezania čo i len jedného stromu. Som veľmi rád, že mesto Čaca sa stáva modernou samosprávou, vznikajú tu nové cyklotrasy, ale myslím si, že malo by to byť s ohľadom na životné prostredie. Na ulici Andreja Hlinku sa stala chyba pri budovaní práve takejto cyklotrasy. Bolo vyrúbaných niekoľko stromov, utrpelo tým značne životné prostredie v meste. A o to viac ma zaráža, že ak bežný občan chce nejaké povolenie na výrub niekde v okolí svojho bydliska, nasleduje veľmi zložitý proces. Hľadať vinníka nebude jednoduché. Stromy boli odstranené ešte v závere septembra a čo je zaujímavé, nikto nevie, kde sa odvezená drevná hmota nachádza. Je neuveriteľné, že to dospelo až do štádia, kedy si skupina poslancov povedala dosť a podala trestné oznámenie. Nelegálny výrub, ktorý sa na konci septembra uskutočnil na ulici Andreja Hlinku, šokoval celé mesto. Nielen teda ľudí, ktorí v tejto lokalite žili, ale aj nás, poslancov mestského zastupiteľstva. O čo viac ma šokovalo taká tá neochota niektorých úradníkov a najmä tých zodpovedných za stav životného prostredia ísť na miesto činu, zadokumentovať to a najmä vyvodiť nejakú tú zodpovednosť voči tým, ktorí sa tohto nelegálneho výrubu dopustili. Skupina poslancov z Novej Čace sme preto boli na okresnej prokuratúre a boli na polícii a podali sme trestné oznámenie tak, aby sa tieto nelegálne veci nezametli pod koberec. Ja skutočne nepripustím, aby sa v tomto meste zakrývala nejaká nelegálna alebo trestná činnosť a zároveň budem žiadať, aby bola tvrdo vyvodená aj zodpovednosť voči tým, ktorí sa takéhoto konania dopustili.